Drž hubu, Johan. Johan, neúč. Repujem sem, repujem tam. Poskúň. A nie som žiadny právnič pán. Smutný príbeh chlapca, čo vymenil život za druhy. Koľkokrát s tým chce prestať, koľkokrát má problémy. Keď bral z domu reťazky spoza posteli, teraz mu zostalo už jedať si len hlavou do steny. Najprv cíti, potom tráva a do cesty došlo ticho. Nemyslel si na to, že do stratek sa dá dostať rýchlo. Cítil si sa ako sne, keď si to prvýkrát dýchol. Si opak spoločnosti už ti nepomôže. Keď majú ľudia konfekty, tak nech sa dojdu pozrieť. Pri pohľade na teba zistia, že sú na tom dobre. Do konca života budeš skákať, jak kto povie, ja som režisér, ty herec a to mne kurva rozdielne. Prvé štvrtkoľky štvrtia až potom celá. Všetci vedia, koľka vie, keď vidia teba. Ty si živý príklad toho, ako sa to robiť nemá. Ty nepatríš medzi ľudí, ale do muzea. Keď stojíš pred zrkadlom, nastáva minúta ticha, rozmýšľaš, či pokračovať ďalej. Na vlastne význam nemáš rád seba samého a v tom je to chyba, ale tak už to býva, keď sa prefituješ píka zase. Tvoj život smeruje rovno do stračiek, vôbec ťa netrápi, že tvoja mama doma plače. Pýta sa seba samé, čo to porodila za zver, na to mala mysleť. Taký 10 rokov po rok 94 ja som sa narodil, nevnímal som svet a nepoznal som zákonu. Musím byť pripravený postaviť sa na nohy, tak jak sa nedá vrátiť čas, sa nedá prestať s drogami. Na tomto svete ľudia nepoznajú mier, bohatí sú lovci a chudobní štva nás verbujú, že realitu príjmajú takú, aká je. Ešte viac sa to dojebe, bytky, hádky a kritické názory. Bratislava mesto, ktoré patrí bohatým, bohatí si užívajú, ostatní sú schovaní do krve na hlove. Tak si posledných poradí, narodili sme sa v tom čase na zlom mieste. Slovensko je povrchný štát, ktorý nemá systému. Ľudia musí mať čisté, preto je to také prísne, ale čas je príšal. Zaznel varovný výstrel. Aha. Zaznel varovný výstrel. Dobre teda. Dobre. To je všetko.